Vitajte v Eurovea Taver v dobrom interiéri, kde našim zadaním bolo navrhnúť útulný domov pre trojčlennú rodinku. Pri navrhovaní tohto interiéru sme sa sústredili na škálu béžových odtieňov, ktoré pôsobia príjemne a útulne. V tomto interiéri sme navrhli množstvo elegantných a nadčasových kúskov, ktoré budú tešiť svojich majiteľov dlhé roky. V kuchyni máme okrem pracovnej dosky a zásteny aj skladaný keramický dres na mieru. V obývacej časti tohto bytu sa nachádza takáto nádherná sedačka, ktorá vďaka svojmu nízkemu dizajnu dovoluje dokonalý výhľad do okolia. Pri navrhovaní tohto interiéru sme dbali na jemné detaily, ako napríklad takéto zaoblené hrany, ktoré napomáhajú ergonómii a fungovaní v priestore. Medzi praktické prvky tohto interiéru napríklad patrí táto keramická pracovná doska, ktorá je jedným z najodolnejších materiálov, ktoré v kuchyni môžete mať. Praktickosť tohto interiéru môžete nájsť v detailoch, ako napríklad osvetlenie vnútri poličiek. Miestnosť kúpeľne je rovnako prakticky navrhnutá ako celý zvyšok interiéru a dizajnovo sme v návrhu nadviazali na tento krásny mramorový vzor, ktorý nájdeme aj na pracovnej doske. Návrh detskej izbičky nadväzuje koncepčne na celý interiér bytu, s tým rozdielom, že tu sme použili dotyk staroružovej farby. Okrem množstva úložných priestorov, ktoré tu máme aj dostatočný priestor na hranie. Hlavná spálňa pôsobí vďaka použitým textíliám a kobercu hotelovým dojmom a nezabudli sme na príležitostné miesto na home office. V tomto byte sme použili prémiové prvky ako napríklad skryté zárubne a zároveň sme dbali na množstvo úložného priestoru, ktorý je decentne skrytý v nábytkoch.